Pozdravujem všetkých z Gelnice, čaká nás ďalšia zaujímavá cesta. Tentoraz ideme trošku západne do Írskeho mora, na ostrov Man. Rozhodol som sa toto miesto navštíviť, pretože je plné dopravných zaujímavostí a v bežnej prevádzke je stále možné stretnúť sa tam s vozidlami, ktoré sú staré niekoľko desaťročí. No a toto si rozhodne nemôžeme nechať ujsť a rozhodol som sa o to podeliť s vami, tak poďme teda na to. Na teraz nás čaká let z Košic do Londýna a predtým, než v Liverpoole nastúpim na trajekt, ktorý ma odvezie do Douglasu na ostrove Man, tak sa zastavíme v Yorku. V tomto meste opradenom históriou je zároveň jedno zaujímavé železničné múzeum s niekoľkými kúskami, ktoré by som veľmi rád videl už od svojho detstva a zatiaľ sa mi to nepodarilo, takže prvou časťou výletov bude práve návšteva mesta York. No a sme na letisku London Luton, takže ideme teraz vlakom do Londýna a odkiaľ budeme pokračovať vlakom do Yorku, kde dnes v noci prespíme. Medzi letiskom a najbližšou železničnou zastávkou premáva taký systém pozemných lanoviek, ktorý sa nazýva Dart Shuttle. Je to celkom rýchly spôsob dopravy, je prevádzkovaný v kyvadlovom režime, čiže príde, odíde, behá to hore dolu, za chvíľu sa na tom zväzieme. Cestovný listok na lanovku teda máme. Kupoval som to iba po tú železničnú stanicu, keďže ďalej mi už platí voľný cestovný listok. No tak už sedíme vo vlaku, smerujeme do stanice London St. Pancras International. No a môj vlak do Yorku odchádza z vedľajšej stanice King's Cross. Problém je, že si ešte budem musieť ísť zakúpiť do pokladne povinnú miestenku, keďže ku FIPke sa to nedalo dokúpiť cez internet. Takže očakávam, že to bude mierne divočina, pretože už pani na turnikete netušila, čo to je, keď som jej to ukazoval. A tak či tak ma s tým poslala do pokladne, ale ja som už išiel rovno na nástupište. No v každom prípade ten vlak, ktorý som chcel stihnúť, už nestíham, tak dúfajme, že stihnem aspoň ten ďalší, ale to znamená, že do Yorku prídem o 10:30 večer, teraz je 8 hodín. To sa mi veľmi nepáči, ale čo sa dá robiť? Problém je, že pôvodne som tu mal byť už niekedy na obed, ale výzer mi ako daň za lacné letenky zmenil čas odletu z Košic a tým mi to mierne skomplikoval. No, takže v pokladni som sa dozvedel, že nakoniec ten môj vlak povinne miestenkový nie je, tak idem teraz bez miestenky, tiež nevyzeral ten pokladník, že by tušil, jak sa tá miestenka vydáva. Takže mám necelú pol hodinku do odchodu vlaku, smer Newcastle, ja vystupujem v Yorku, čaká ma dvojhodinová cesta, viac menej už iba v tme. V každom prípade som rád, že už tým vlakom pôjdem, hoci v tom Yorku budem o 10:30. Konečne mi teda pristavili vlak, je na prvom nástupišti, no a poďme teda tam. V tejto stanici sa odohrával aj príbeh o jednom malom detskom čarodejníkovi, avšak ja sa pri tom pomníku tohto filmovania odmietam zastaviť, lebo pravidelne sú tam ohromné rady ľudí a všetko to len zdržiava, je to preplnené, čo ja v princípe nemám rád. Ale keď tu už budete, tak sa tu niekedy zastavte, hoci je to len taký vozík, čo trčí zo steny. Taká blbosť, no. A poďme teda na ten vlak. Tu vo Veľkej Británii sa vo veľkých staniciach dostanete na nastupište cez také turnikety, v ktorých načítate cestovný lístok. Čiže neexistuje, že by ste sa do vlaku v takýchto bodoch dostali bez cestovného lístka. V mojom prípade je tam trošku problém, pretože ja mám voľný lístok a ten neobsahuje žiaden kód, ktorý sa dá načítať. Čiže ja sa vždy musím pri turniketoch preukázať týmto lístkom nejakému personálu, ktorý tam stojí a ten mi ten turniket následne otvorí.
Avšak problém je v tom, že nie vždy ten personál tuší, čo im to ukazujem. Veľakrát im teda ja musím ukázať alebo povedať, že o čo ide. No a následne sa spamätajú a pustia ma. Good evening. I have free ticket. Yeah, that's great. Thank you. Thank you. You're welcome. Goodbye. No, tak toto bolo bez komplikácií, pani vedela, čo to je. Poďme teda ku vlaku. No a máme tu zároveň aj takúto pamätnú tabuľu prvému černošskému rušňovodičovi miestnych železničných spoločností. No a toto je môj vlak. No už sme vo vlaku spoločnosti Londýnskej a severovýchodnej železnice, skratku má LNER, a sedím vo vozni prvej triedy. Pozrieme sa teda, ako vyzerá interiér tohto vozňa. Môžeme takto vidieť usporiadanie 1+2. No a poďme sa ešte pozrieť na to, ako tu vyzerajú záchody. No, takže toto je držiak na bicykel, má to taký svoj osobitný oddiel. No a záchody sú tu. Všetko zatiaľ čisté, keďže sme vo východovej stanici, tak to ešte cestujúci nestihli znečistiť. Za pár minút teda vyrážame smerom na Newcastle. Ja, ako som už povedal, vystupujem v Yorku. Po rokoch budem v Yorku prespávať u miestnych prostredníctvom portálu Couchsurfing. Som v princípe zvedavý, že aká bude dotyčná pani, pretože jediné informácie, ktoré takto človek získa o svojom hostiteľovi, sú len z Couchsurfingu, z profilu dotyčnej osoby, a to len to, čo tam dotyčná osoba napíše. Takže som naozaj úprimne zvedavý. Je to fakt, že po rokoch, donedávna som viac menej iba hostil ľudí a naposledy som takto cez Couchsurfing spal v Srbsku v Novom Sade u jedného vojvodínskeho Slováka, ale to bolo v roku 2021, čiže po nejakých 6 rokoch to bude. Tesne pred cestou sme už od personálu z reštauračného vozňa dostali aj menu. Poďme sa teda pozrieť na to, že čo tu ponúkajú v reštauračnom vozni a za aké ceny. No, ceny tu nejak nevidím, takže to sa ešte budem musieť na to pozrieť poriadne. Avšak takto to vyzerá. No, takže keď cestujete v Anglicku, aspoň v spoločnosti LNR v prvej triede, tak máte catering bezplatne. To som sa pýtal vlakvedúcej a to je vlastne dôvodom, prečo ani nevidno ceny pri tom jedálnom lístku. Čiže ak sa niekedy rozhodnete cestovať v Anglicku prvou triedou, tak máte potom nárok na nejaký catering. No a časť cateringu, ktorú mám v cene cestovného lístka, som už dostal a je to jedno pivo, toto je štýlu ale, druhé pivo v štýle ležiak, no a pani mi ešte dala pre istotu aj vodu. Dve piva som dostal preto, lebo mi pani nevedela odporučiť, ktoré pivo je lepšie, tak mi dala na ochutnávku obe. Tak poďme ochutnať najprv ten ležiak. Tento. Vyrábal nejaký pivovar Cold Buff. Som úprimne zvedavý. Keď som tu bol pred 2 rokmi v Londýne a načapovali mi v krčme ležiak, tak ležiak mi veľmi nechutil. Takže beriem to tak, že začíname tým horším. Není zlý, ale nič moc. No a už mi došiel aj sendvič. Takže som si ani nemusel kupovať večeru na stanici King's Cross. Keby som len toto vedel, že to mám aj ku fitke. A teraz si všímam, že miestenkovanie je tu riešené tak, že pokiaľ na tom mieste nebola predaná miestenka, tak diódka svieti na zeleno.
Ale ako náhle by tu nejaké miesto predané bolo, tak by to svietilo na červeno. Čiže cestujúci, keď vlezie do vozňa, ktorý povinne miestenkový nakoniec nie je, tak rovno už podľa svetielok vidí, že kde si vie sadnúť a kde už to je obsadené. No takže ležiak máme dopitý. Pustíme sa do Ailu a pozrieme sa na to, že ako to chutí. Ten ležiak nakoniec až taký zlý nebol. A hlavne po tej večeri. No a tak na zdravie. Myslím si, že v tomto prípade bol ten ležiak lepší, ale nie je to spôsobené kvalitou piva, ale jednoducho tým, že mne viacej režú ležiaky ako ale a podobne. Tak už konečne prichádzame do Yorku. Dnes tam len prespieme a zajtra sa pozrieme na niečo v meste. Goodbye. Dobré ránko z Yorku, máme krásny slnečný deň, dúfajme, že nám to vydrží po celý čas pobytu. No a poďme sa teda pozrieť do toho železničného múzea, kam ma odviezla moja hostiteľka Lynn, u ktorej som prespal cez Couchsurfing. Poďme na to. No a už sme pri múzeu a vyzerá, že tu je počas Veľkej noci celkom nával počiatočný, ale snad to nebude také zlé. Múzeum ohromí človeka hneď ako vojde do prvej časti. Vojdete vlastne do takej obrovskej haly, kde je nenormálne množstvo železničných vozidiel vystavených od tých úplne najstarších, čo sú pravdepodobne iba repliky, až po také v úvodzovkách novšie. Niektoré vozne boli v minulosti zaujímavé aj tým, že nemali jednotný priechodzí interiér, ale môžete tu vidieť za mnou. Nie som si istý, do akej miery to bude vidno, že každý oddiel mal svoj osobitný vchod z bočnej strany vozňa. Čiže sprievodca musel mať veselo, keď išiel kontrolovať cestovné lístky za jazdy vlaku a musel takto šliapať po bočnici vozňa, aby sa dostal do každého kupé. To, čo som spomínal, vidieť práve tu. Tu je vchod do kupé a všetky kupé, no nevidno to veľmi dobre, všetky kupé vyzerali takto, čiže neboli priechodzie a sprievodca naozaj, pokiaľ chcel skontrolovať cestovné lístky a nechcel strácať čas v stanici, respektíve nemal na to pravdepodobne čas, tak jednoducho musel šliapať po bočnici vozňa, čo muselo byť v plnej rýchlosti vlaku aj pomerne nebezpečná záležitosť. No a kým my sme sa v Uhorsku naťahovali na tom, kto môže akým jazykom rozprávať, tak tento pán, ktorý tu má sochu, už konštruoval párne rušne, ktoré v princípe zmenili svet. Taktiež môžeme vidieť, že mnohé tie prvé vozne viac menej pripomínali dostavníkové vozy a s časom sa z nich vyvinulo to, čo poznáme dnes. No a tu na točni je vystavený jeden rušeň, ktorý som viac menej chcel vidieť naživo od malička, respektíve jeden z tých rušňov. Skúste si na tú 100 sekundy tipnúť, že čo to bude. Ja to hneď prestrihnem. A je to on, lietajúci Škót, ktorý ťahal významné expresy spoločnosti LNER z Londýna do Edinburgu. A máme tu ďalší kúsok, konkrétne priamy vynález pána Stevensona, ktorý tu má aj sochu. Ide o rušeň Raketa, alebo Rocket po anglicky. A vlastne tento rušeň, dá sa povedať, že začal aj písať úplne novú éru železničnej histórie. Takto Raketa vyzerala, ale zároveň tu máme aj jej repliku aj s prierezom kotla, aby si ľudia mohli pozrieť aj, ako to vyzeralo znútra, ako to fungovalo. A teraz sa pozrieme na môj hlavný cieľ, presne tento rušeň som chcel vidieť od malička. Ide o rušeň, ktorý už tesne pred druhou svetovou vojnou dokázal presiahnuť rýchlosť 200 km za hodinu. A je to tento rušeň. Tento kúsok sa volá Mallard, čiže v preklade káčer.
a v roku 1938 dokázal dosiahnuť a presiahnuť rýchlosť 200 km za hodinu. Na pamiatku tohto rekordu je zároveň na boku jeho kotla zavesená takáto pamätná ceduľka, na ktorej je uvedený presný dátum, kedy tento rušen dosiahol túto rýchlosť. No a teraz sa pozeráme na hnaciu časť vysokorýchlostnej jednotky, ktorú v minulosti používala spoločnosť Eurostar pre dopravu cez tunel La Manche. Dnes už používa trošku modernejšie jednotky a tieto už vyradila z prevádzky. Múzeum je naozaj nádherné, avšak dominujú tu hlavne koľajové vozidlá a také veci ako je napríklad zabezpečovacie zariadenie, prípadne uniformy vlakového personálu a podobne som tu zatiaľ nenašiel. Dúfajme, že to nájdeme, pretože aj toto patrí k železnici a tiež to vie byť pomerne zaujímavá časť železničnej histórie. V každom prípade tu majú návštevníci možnosť zakúpiť si aj nejaký suvenír, vrátane modelov alebo čohokoľvek iného. To, čo ste videli a čím sme prešli, je hlava japonskej vysokorýchlostnej jednotky, ktorá premávala na tratiach Shinkansen. Tu sa už objaví za mnou, takže majú tu aj zaujímavosti z cudziny. V každom prípade konečne som našiel oddelenie s takými zaujímavými vecami, čo sa týka zabezpečovacieho zariadenia, modelov a podobne. Poďme sa teda pozrieť na to, že či tu nájdeme nejaké informácie o tom, ako to všetko fungovalo. Toto už naozaj vyzerá ako parádne múzeum. Toto ide o naozaj super expozíciu, avšak tie exponáty sú tu tak naukladané jeden na druhom, že je v princípe problematické tu niečo natočiť, takže v tomto smere odporúčam vám niekedy vyraziť do Anglicka po prilete do Londýna alebo do Liverpoolu, sadnúť na vlak, prísť do Yorku a železničné múzeum je hneď vedľa železničnej stanice, no a prísť sa tu pozrieť, pretože naozaj to stojí za to, vstup do múzea je bezplatný, je potrebné sa len zaregistrovať na ich internetovej stránke a mať zakúpený cestovný lístok, niečo ako naši bezplatní cestujúci. No a následne je potom vstup voľný, preukážete sa tým lístkom a môžete tu celé hodiny sa promenadovať po múzeu a obdivovať všetky vystavené exponáty. Čo ma celkovo na tej britskej železnici aj dosť fascinuje, že koľko sloh tu majú postavených rôzni železniční konštruktéri. Napríklad aj za mnou môžete vidieť jeden z príkladov. No a takto vyzerá celá tá časť múzea, kde je tá zbierka takých tých drobnejších exponátov. Čiže naozaj môžete vidieť, že je naozaj problematické točiť medzi tými regálmi s tým všetkým. No a súčasťou múzea je aj takýto balkón, kde si môže každý uchylák tieto vlaky aj natočiť, odfotiť. No a táto súprava bola používaná pri razení tunela po podprelivu La Manche. No tak návšteva železničného múzea je za nami. Ak tu niekedy budete bez váhania, tu príďte, vstup je bezplatný, ako som povedal, maximálne sú tu rôzne výzvy na dobrovoľné príspevky, keďže fungujú ako charita. Expozícia je tu úžasná, sám som aj v obchode so suvenírmi nechal nejakých 30 libier. Jednoducho oplatí sa tu prísť, tak jednoducho dojdite, keď tu budete.
No a ja teraz idem ešte do mesta stráviť posledné hodiny s mojou hostiteľkou, ktorá mi trošku ukáže historickú časť mesta York. A potom sa dáme na vlak do Liverpoolu a tam prestupujeme na trajekt, ktorým sa odvezieme do Douglasu na ostrove Man. No a sme na moste, kde sa máme stretnúť s Lynn. Krásne svieti slniečko, normálne už tak praží, až som spotený. Dnes bude fakt, že krásny deň. No tak už sme sa stretli s Lynn, s hostiteľkou. No a ideme teraz spolu objavovať mesto York. Magnolia town was humming, smoke lay on the ground. Za mnou môžeme vidieť katedrálu, ktorá sa nazýva Minster. A tuto Lynn mi povedala, že v meste platí také pravidlo, že žiadna budova nemôže byť vyššia ako táto katedrála. Down to the Shambles, which is a very famous street. Krásny stredoveký odžup na daniach, kedy sa platilo podľa rozlohy pôdorysu. Čiže v rámci možností sa stavitelia snažili stavať prízemie čo najmenej rozľahlé, avšak pribúdajúce poschodia mali pôdorys o dosť širší. Yes, this is what I like on European cities, the historical city centers. Everything is different. Yeah. Every city is so different. Sure, yes. Keď prídete do Yorku, rozhodne nemáte čo stratiť, je to tu čosi nádherné a ak máte niekoho miestneho, ktorý vás tu posprevádza, zároveň sa dozviete plno zaujímavostí z miestnej histórie, keďže história tohto mesta siaha až do čias rímskej nadvlády nad týmto regiónom, kedy malá rímska pevnosť vyrástla do mesta, ktoré žije dodnes. Nachádzame sa na takej malej uličke, ktorá sa volá Shambles a Lynn mi povedala, že ju navštevujú mnohí ľudia, hlavne z toho dôvodu, že sa dosť podobá na šikmú uličku v Harry Potterovi. No a že v minulosti tu boli hlavne mesiari a zároveň aj chodník je tak trošku vyvýšený s tým, že všetok bordel z tej cesty sa vždy potom splachol v minulosti do rieky. Momentálne je tu plno takých maličkých obchodíkov, pekárničiek a podobne. Ťažko proste vedieť, že kde otočiť hlavu a kde vidieť niečo zaujímavé, lebo naozaj tá história, ten stredovek tu dýcha na človeka zo všetkých strán. Môžeme vidieť také pamiatky na to, že to bola taká mesiarská ulička. Tu ešte stále sú také mesiarské háky, na ktorých neskôr viselo mäso. Všimnite si, aké to je prehnuté, tamto horné poschodie. V centre mesta máme našli sme tu nejakú takú ochutnávku piatiky. Tu mi pani uliala na ochutnávku nejaký banánový rum. Dúfajme, že to bude čosi lepšie ako tá domáca banánovica, čo som pil na kamarátovej svadbe a po ktorej som ešte 3 nasledovné dni cítil banány. Tak uvidíme. What do you have, Lynn? This is the one with chocolate and walnut, but it's got cola in it as well. Aha, okay, so cheers. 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 Ty ale dobre cítite banány. I'll tell you one that I did. Aké fajné, sladučké, zradné. Áno, vymenil som si čiapku, lebo už začalo byť veľmi horúco. No a pozrite sa za mňa. Taký miestny, že vraj tradičný obchod so sladkosťami. No a už sme po obede, s Lynn sme sa rozlúčili, no a ja idem na vlak smer Liverpool. Tu je to. No a už sedíme vo vlaku spoločnosti TransPennine Express. Bohužiaľ musím sedieť v protismere jazdy, lebo v smere jazdy miesta sú už vymiestňované. No tak sme konečne v stanici Liverpool Lime Street a ja ešte čakám na jedného môjho miestneho kolegu ručňovodiča, s ktorým sa mám stretnúť predtým, než vyplavem na trajekte na ostrov Man. Tak, už sme sa konečne stretli.
No a Peter ma sprevádza do prístavu, odkiaľ pôjdem, aby som to nepobludil a stihol som to. Tak už som v prístave a vyzerá to, že check-in bude podobný ako pri leteckej doprave. Vyfasovali sme teda takúto kartičku a teda musím čakať. Je tu takýto bar, čiže celkom príjemné posedenie ešte. Do budúcna sa mi narysovala menšia komplikácia. V mailovej schránke som si našiel e-mail o tom, že je na pozajtra, kedy sa vlastne vraciam naspäť do Liverpoolu, respektíve plánujem ísť do Hejšemu a odtiaľ potom do Londýna, tak existuje riziko silného vetra, kvôli ktorému môžu odrieknúť môj trajekt z ostrova Man. A ja tým pádom musím začať riešiť, že či si pre istotu kúpiť letenku, ktorú je možné vrátiť, a v prípade, že mi zrušia trajekt, tak pôjdem lietadlom, alebo to jednoducho risknem a uvidíme. Takže mám ešte niekoľko hodín času na to si to rozmyslieť a keď dorazím na ubytovanie, tak asi potom budem musieť konať. Aspoň ako to na takom trajekte vyzerá. Tu máme aj takúto reštauráciu. Sorry. Tu taktiež taký bar, nejaké obchodíky. Dokonca tu máme aj hracie automaty. Otrasy, ktoré lodi spôsobujú motory, sa veľmi nepáčia autám, ktoré prepravujeme, a každú chvíľu tu začínajú hromadne trubiť alarmy rôznych aut. Buď sa ozve nejaké osamotenie, alebo tu máme rovno celý koncert. No už to s nami mierne začalo házať. Pre mňa to už je rozbúrené more, ale pre ostatných asi len ďalší štvrtok. Zároveň som sa pýtal námorníka, že čo si myslí o tom, že by v sobotu mohli odrieknúť trajekt kvôli zlému počasiu. Tak mi povedal, že z toho, čo on že síce to nebude loď, na ktorej poplave on, pretože to bude iná loď, ale z toho, čo pozeral na predpovedi počasia, tak skôr predpokladá, že ráno by to ešte mohlo vyplávať, ale že skôr môžu odrieknúť ten trajekt, na ktorom pôjde on večer, pretože v sobotu má byť horšie počasie práve večer a nie ráno. Tak ostáva len dúfať, že má pravdu. Ja stále neviem, že ako sa zariadím, a asi sa to dozvieme až práve v sobotu. Tak a sme tu, vítajte v Douglase. Je tu pekná kosa, hnusne vlhko, čo viac si môže človek želať. Každopádne už aspoň nie sme na tej rozkolísanej lodi. Človek vďaka tomu aspoň vie, že prečo robí na železnici a nie v námorníctve. Mojou hlavnou úlohou je teraz nájsť ubytovanie, ktoré mám zabukované, a uložiť sa spať. No a hlavne ešte pozrieť si, že ako vyriešiť ten môj problém na sobotu s môjim odchodom naspäť na ten najväčší ostrov v regióne, aby som sa potom mohol odtiaľ dostať bezpečne domov. Tak držte palce, nech ubytovanie nájdem čo najskôr. Na teraz sa s vami rozlúčim a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.